Milí priatelia, každoročne o takomto čase sme pre vás pripravovali veľkonočný koncert, ktorým vyvrcholili veľkonočné sviatky tu u nás v Letohrádku Dardanely. Dnes stojíme pred prázdnym Letohrádkom. Všetci vieme, kvôli čomu to je, že je zvláštna situácia v súvislosti s koronavírusom. Aby sme si aspoň trošku pripomenuli veľkonočné sviatky, ponúkame vám krátky záznam minuloročného veľkonočného koncertu v podaní komorného tria Muze Trio. Odznie nám skladba od Franca Schuberta Ave Maria. Milí priatelia, Veľká noc je pred nami a sú to sviatky hlavne o viere, nádeji a láske. Tieto tri atribúty dnes všetci veľmi potrebujeme v tejto ťažkej dobe. Ja vám prajem aj v tejto situácii, aby sme ich prežili pokojne, aby to boli požehnané sviatky prežité s pokorou, s pokojom v srdci a svojím spôsobom aj s takou tichou radosťou.